Áno, dobrý večer. Že sa nám pri takejto pesničke raz žere, fajčíte, pijete kolu, majonéza, fuj. A že to k tomu máte ešte takýto hnusný bachor. Fuj, stále len žrať a piť. Tomu je už koniec. Chcete schudnúť s týmto? Fuj, nikdy. Je to ťažké na máve. Nový revolučný prostredok, ktorý si vymyslela firma Tusťoch, je tu na svete. A predvedne vám ho, ako vždy, náš známy Ján. Ján, tak ukáž nám to. Ukáž to týmto našim fanúšikom teleshoppingu. Raz, 2, 120 kg. Teraz sa pozrite, toto je výsledok cvičenia, toto. To je nádherné. Vďaka čomu to je? Nie vďaka fajčeniu a cvičeniu na tomto hnusnom stroji. Je to vďaka AB Swing! Len za 3999 korún. Ak zavoláte hneď, máte k tomu polkilovú činku. Tak teda, spočítajme to. Máme tu AB Swing a k tomu polkilovú činku. No nekúpte to. Je to tu nový chudniaci prostriedok. Už nebudete tlstí ako Seviňa. Už nebudete mať veľké brucho. Pozrite sa na to. Je to tu. Ukážte sa. Je to nádhera. Tak teda okamžite volajte a kúpte AB Swing. Tento prostriedok môžete ľahko zložiť. Vidíte? A poskladať a posunúť pod posteľ. Hneď je poriadok. Tak teda, čo si kúpite vy? AB Swing.